Rozcvičovacie desatoro bežec. Bežec nie je len naťahovacie cvičenie, ale je to taktiež aj koordinačné cvičenie. Pre správne nastavenie sa do bežca musíme dať pozor na stojnú nohu. Špička, chodidlo smerujú dopredu. Následne dvihnem nohu, druhú, opačnú ruku, opačnú končatinu. Používam takú pomôcku palce na rukách. Jeden palec, konkrétne na tejto ruke, si dám k ramenu a druhý palec si dám k bedru. Budem ich tam držať a keď pôjdem do pohybu, tak ich vymením na opačnú stranu. Dám sa naspäť do tohto nastavenia, ako sme skončili. Pohyb začína v bedrách za súčasného pohybu všetkých končatín. Hýbem sa, zanožujem nohu a ohýbam sa v bedrách. Vraciam sa do počiatočnej pozície a znova. Zanožujem nohu, vymieňam ruky, jemný predklon, stojná noha sa nám nekrčí a cítim natiahnutie na hamstringu, možno aj zákolenej jame, na lítku. Vraciam sa naspäť. Veľmi dôležité je aj pozícia panvy, kedy v tej pozícii, keď mám zanoženú nohu, tak nenastáva takáto kolízia smerom dovnútra, ale takisto sa ani neotváram smerom von. Panvu sa snažím mať neutrálne. Je to jedno z trošičku ťažších cvičení, ale verím, že to dokážete a zvládnete.